V susednom Rakúsku Slovák zavraždil 65-ročnú ženu, u ktorej pracoval. Pred políciou sa zabarikádoval s výbušninami v pivničných tuneloch a časť nálože odpálil aj pred špeciálnym komandom. Muža našli po niekoľkých hodinách mŕtvého. 59-ročný Oleg pracoval u vinárov len pár kilometrov od slovenských hraníc v obci Gösting. Zamestnávatelia s ním mali problémy. Oleg mal totiž u nich schovávať nebezpečné výbušniny a aj niečo viac. Áno, vedelo sa to o ňom. Vždy chodil ozbrojený. 65-ročnú ženu mal včera zavraždiť po hádke vo Vinohrade. Potom sa ukryl v tuneloch, ktoré spájajú pivnice pod domami v oblasti. Volal mi, že sa potrebuje zbaviť tela Barbary, pretože to chce urobiť bez polície, záchranárov a podobne. Mal som ho vyzdvihnúť v jeho dome v Göstingu a spraviť to s ním. Polícia tak prakticky hneď vedela, že podozrivý je mimoriadne nebezpečný. Na jeho eliminovanie preto nasadili špeciálnu jednotku Kobra. Oblasť, v ktorej sa Slovák zabarikádoval, uzavreli policajti zo všetkých strán. Niektorých obyvateľov museli dokonca evakuovať. Išlo o ľudí z 10 domov, práve tie boli prepojené pivnicami a tunelmi na priestory, v ktorých sa nachádzal páchateľ s explóziami. Oleg nad ránom jednu z náloží odpálil. Stalo sa tak potom, keď ho chcelo vytiahnuť ozbrojené komando. Jedného policajta pritom ťažko zranil. Po obede ho špeciálne jednotky vyzývali cez megafón, aby sa vzdal. Počuli sme výstrely a výkriky "vzdaj sa". Muž však na výzvy nereagoval. Keď komando poslalo na miesto techniku, zistili, že podozrivý Slovák je po smrti. Pravdepodobne spáchal samovraždu odpálením výbušniny. No oficiálnu príčinu zatiaľ nepoznáme. Braňo Tomaga, Maroš Kušnier, televízia Markíza. No a na mieste činu je stále náš redaktor Braňo Tomaga. Braňo, mohli sa už obyvatelia Göstingu vrátiť do svojich domovov? Dobrý večer z rakúskeho Göstingu. Tak obyvatelia sú stále mimo tejto uzavretej oblasti, pretože polícia ju uzavrela zo všetkých strán z možných, do ktorých sa dá dostať v spomínaných 10 domov, pretože stále kriminalistickí experti prehľadávajú tieto pospájané tunely, ktoré spájajú pivnice v tejto vinárskej oblasti. Tento Slovák tu mal totiž nazvážať obrovské množstvo výbušnín, čo sa tak povráva tuto aj medzi miestnymi obyvateľmi, pretože vedeli, že je nielen ozbrojený, ale vedeli aj to, že je mimoriadne nebezpečný, pretože polícia ho takto označila, a to nielen v Česku, kde ho vyšetrovali, ale dokonca som sa dozvedel, že aj v Nemecku sa o neho mali zaujímať, pretože je to osoba, ktorá mala skladovať výbušniny a dokonca aj dostať sa k látkam obohateného uránu. A toto všetko teraz kriminalistickí experti tu na mieste činu zistujú, pretože v tom tuneli, kde sa mal údajne sám odpáliť, tak hľadajú vlastne, čo tam všetko ešte mohlo zostať a kde všetko mohol poskrývať. No a samozrejme je tu aj otázka, prečo sa o tohto človeka, o tohto Slováka 59-ročného nezaujímali rakúski policajti ešte predtým, než mal zavraždiť 65-ročnú ženu, ktorá ho vlastne tuto v rakúskom Göstingu zamestnávala. Toto sú všetko zatiaľ otázky a odpovede na ne hľadajú práve kriminalistickí experti, vyšetrovatelia a celý tím, ktorý tu aj v nedalekej obci sa usídlil a hľadá